to je majster Velike Britanije Lukas Gabriš. Ćao Lukas, ja sam ti všímal tvoje vystúpenie a normálne si chodil okolo. Babi odpadávali, chalani boli úplne napnutí. Povedz mi, ako dlho ti trvalo vypracovať toto? Cvičím už 17 rokov. Takže keď som sa ja narodil, Lukáš už cvičil, to je veľmi podstatné. Lukáš, povedz mi, ako často denne cvičíš? Často denne, no v podstate každý deň, ale nie každý deň. Prvým zláham. Niekedy to je kardio, niekedy to je sol. Dobre, keď sme pri tých váhach, povedz mi, aká je maximálna váha, ktorú ty dávaš na tieto hruškovité lítka? 2,5 kg. 2,5 kg vážia tie lítka podľa mňa, ale... No, je to ťažko povedať, záleží od opakovania, ale keďže to je najsilnejší slad, v podstate je to najvyššiu váhu. A Lukáš, chystá sa najbližšie na nejakú súťaž? No, momentálne sa za to budem po zranení a trošku sa rehabilitujem, takže sorry za formu, je to čo to je, ale mám v pláne si prvé rokovo, nejaké medzinárodné súťaže. Inak sorry aj za moju formu, fakt som na to makal, aby som vyzeral v ružomberku, super. A teraz si robíme taký malý sociálny pokus, máš ako má väčšie bicepsy, jak mám hlavu. Teraz urobíme malý sociálny pokus, počúvajú hlavne ženy. Lukáš napne všetky svaly na tele a všetky baby ruky hore! Kulturistická exhibícia. I'm Nick Christmas.